pláva dnešný večer. Zobrať vás na cestu do úžasného sveta peniazy. Čo sú peniaze? Hm? Čo sú peniaze? No, čo sú peniaze? Čo si myslíte? Peniaze sú mierou hodnoty, prostriedkom výmeny a prostriedkom úspor. Úspory. Otázočka. Všetky peniaze na vašich bankových účtoch patria vám alebo banke? No nebojte sa, čo si myslíte? Komu? Vám? Áno? Zle. Hrám Čierneho, pana Čierneho, takže vlastne taký čierno-bielý bierý herec. A plus tam hrám jedného úspešného, veľmi úspešného herca, ktorý sa tvári, že je bankár. Všetky peniaze na vašich bankových účtoch patria banky. Za naše peniaze sú zodpovedné banky. Súkromné, komerčné banky. Oni naše peniaze vyrábajú, oni ich aj ničia. Oni sú boss. V tejto inscenácii účinkuje v postave pána Hnedého, alebo je to v podstate bankový riaditeľ, ktorý sa volá Sjord van Koylen, alebo tiež sa tu oslovujeme aj svojimi krstnými menami, ako keby civilnými v rámci hry, takže vystupujem aj pod menom Marek. Čo ty teraz robíš? Vieš, ja som šiel po strednej na ekonomickú, ale ty si sa odvážil urobiť niečo skutočné. Z dovolenky si si spravil prácu. Ja celý deň sedím a ťukám do počítača a telefonujem s nudnými finančníkmi a ty si celý deň na pláži. Tak nič vzlom, ale je to ťažká práca. A. Od 6 rána do 10, 11 v noci vyčerpávajúce. Áno. Ale aj tak, všetci okolo teba sú takí šťastní, dovolenka, slnko, teplo, more, pláž, kraby, rybičky. No tak mal by si prísť, keď celý týždeň leje, videl by si to inak. Dá sa povedať, že hlavným hrdinom je ten Jan Bielý, ktorý je ako keby otrokom tej spoločnosti a na ňom sa ukazuje cez ten systém, alebo respektíve na ňom sa ukazuje, ako ten systém dokáže zomlieť a dogňaviť jedného človeka. Takže kupujete dom za 150 000, správne poplatky 15 000, takže celková cena domu je 165 000. Životné poistenie pre Jana, poistné 10 000 je financované naraz aj s hypotékou, takže si to ani nevšimnete. Inak je to veľmi šikovná vecička, čo? Renovácia nehnuteľnosti 25 000 plus 10 000 navyše na nepredvídané náklady. Alebo nové auto pre Jana však. Čo? Takže to nám dáva dokopy hypotéku v celkovej výške 210 000. Jan, takže si požičiavame 210 000? A nie je to priveľa? Ale to sa len tak zdá. Veď vašej plážovej kaviarni sa darí výborne, nie? Som Majo Labuda. A hrám tu pána Modrého. Popri tom hrám aj Elzu, manželku Jana. Jana, myslíš, že budeme zvládať tie mesečné splátky? Prepáč, Elza, ale toto je na vás. Do toho vám ja samozrejme nebudem zasahovať. Ale keď sa ma opýtate, tak vám okamžite, bez okolkov, bez váhania odpoviem, samozrejme, ľavou zadnou. No nezabúdajte, je to investícia, vráti sa vám to. Odvíja sa tam princíp bankovníctva a potom je tam zároveň príbeh jednej rodiny, ktorá doplatí na to, že si prehnane požičia peniaze, nie je schopná to splácať. V celosvetovom meradle sa vyvinul systém, kde mocný, to jest najbohatších 10%, nadnárodné spoločnosti, banky, získavajú stále viac a viac moci vplyvu a kapitálu tým, že privádzajú tých ostatných 90%, vrátane vás a mňa, do stavu večného dlhového otroctva. Aj keď je tu enormné množstvo informácií, všetko je povedané s nadhľadom a nedávame ľuďom návod, ako majú žiť, nedávame nič, im nehovoríme, že pozor, výstrahy, proste sú to nápady, je to zväčša pravda a myslím si, že asi je do istej miery naozaj všetky informácie, ktoré tam padnú, sú pravda, ale je to urobené takým spôsobom, že si myslím, že ľudia sa budú usmievať, ak nie aj smiať, niekedy bohužiaľ aj na svoje vlastné hluposti. Bankár, on som každej ženy. Bankár, on som každej ženy. Každej ženy. Každej ženy. Každej plnej ženy. Tento holandský titul súčasný, ktorý napísal holandský autor Georg van Houts.
so svojimi kolegami z divadelnej skupiny, ktorá sa venuje veľmi aktuálnym a často rozporúplným témam. Keď sme si prečítali hru Bankári, samozrejme nie v holandštine, ale v anglickom preklade Chrisa Mitchella, tak sme sa rozhodli, že je to téma, ktorá rezonuje nielen v tej západnej Európe, ale myslím, že spotrebné úvery, hypotéky, úroky a sporenie je niečo, s čím sa stretávame aj my každý deň. Takže tá voľba bola veľmi jasná a zároveň sme hneď vedeli, že máme aj obsadenie, máme hercov, ktorí dokážu tieto rôznorodé typy bankárov a zároveň aj bežných ľudí stvárniť a vznikne komédia, ktorá na jednej strane možno zľahčuje tú tému finančníctva, ale na strane druhej prináša mnohé otázky, nastoluje mnohé témy a myslím si, že divák sa aj mnoho vecí naučí o tejto téme. Banka za tých 10 rokov dostane 50 000 v reálnych peniazoch za investíciu v hodnote 0. Zero. Nada. Niente. Ničivo. Takže naučili sme sa 3 veci. Poprvé, peniaze nemá na starosti štát, ale komerčné banky. Po druhé, všetky peniaze sú tvorené dlhom. A po tretie, všetky peniaze sú vytvorené z ničoho, čiže, ako povedal Rothschild, z čistého vzduchu. Je to hra, ktorá provokuje, ktorá otvára veci, 90%, ktoré ľudia vôbec nevedia. Zároveň všetci kamaráti, ktorí sa pohybujú v bankovej sfére a už to videli, a tak boli naštvaní, vytočení a pobúrení. Dokonca aj riaditelia niektorých bankových spoločností vyhlásili, že to je veľký omyl. Pritom je to jedna veľká čistá pravda. Ten žáner balansuje na hranici kabaretu, stand-up komedii a grotesky. Áno, chvíľku je to stand-up komedii, chvíľku je to ešte taký kabaret, chvíľku je to, sú to skeče, chvíľku je to ako keby veľmi činoherná, až možno psychologická situácia. Ale zase na druhej strane všetci chalani, ktorí účinkujú v tejto hre, sú herecky veľmi disponovaní, takže s tým sme nemali žiadny problém. Skôr možno len s určením tej miery a tej konkrétnej formy. Máte na záver nejaký tip pre mladých bankárov? Začnite z dola. Dokonca aj ja som bol kedysi hypotekárnym maklérom a finančným sprostredkovateľom. Je to ťažké a niekedy na hrane etickej priateľnosti, ale vyformuje vás to. A teraz prichádza historický moment. Dovolte, aby som vám odovzdal prvý výtlačok vašej knihy Odvaha je cnosť. A ja ju hneď aj odovzdám svojmu nástupcovi. Ronald, pozorne si ju prečítaj. A využi a použi, čo len budeš môcť. Herci vystupujú ako bankári, takisto vystupujú ako oni sami za seba a zároveň prezentujú aj ľudí, či už tých, ktorí chodia do banky, alebo máme tam manželský pár Jan a Elza v trochu zvláštnom obsadení, pretože aj manžela, aj manželku hrajú muži. A tí nám prednášajú vlastne príbeh, spočiatku zdajúci sa byť veľmi optimistický o úspešnom podnikateľskom pláne, ktorý nakoniec ale končí veľmi tragicky, práve preto, že neovládali dostatočne to, čo na nich banka chystala. Chcel si nové auto a novú kuchyňu a spraviť záhradu. No tak čo? Jednoducho si neprečítal, čo podpisuješ, ani slovíčko. Si dospelý muž, bol si podnikateľ, mohol si si robiť, čo chcel. Notár sa ťa jasne spýtal, pán Bielý, rozumiete tej zmluve? Ty si povedal áno. Povedal si áno na všetko. Všetky klauzuly, ktorými banka teraz operuje, sú tam čierne na bielo. Ale to bolo malými písmenkami. Ticho! Takže dospej a otvor oči. Tie malé písmenka, ktorých vlastne celý čas hráme, pretože ľudia si ich nečítajú, tie malé písmenka, a tie sú najdôležitejšie. A naďalej som si ich neprečítal. Je to trošku desivé. Trošku je to také hrozostrašné, desivé. Čo sa deje okolo nás a my o tom vôbec nevieme. Ale máme to všetci napísané v zmluvách tými maličkými písmenami.
tým, že všetci žijeme a potrebujeme niekedy tie peniažky na to, aby nám vytvorili priestor slobody, aj priestor vlastne fungovania v dnešnom svete, ktorý je veľmi materialistický a založený na konzume, aby sme sa dozvedeli možno o tom, ako sme závisli aj na tých malých písmenkách, na tých zmluvách, že niekedy podpisujeme takzvané pokušenia, ako sa mefistotelovské nejaké zmluvy, že za účelom kvázi na prvý pohľad nejakej veľmi zaujímavej ponuky sa upíšeme diablovi, lebo na druhej strane tej zmluvy malými písmenkami, že to, čo platí na prvej strane, už vlastne neplatí, a to prídeme niekedy až veľmi neskoro na to, ako občania a ľudia dnešného sveta, a niekedy sme v područí toho, takže niekedy je dobre sa prísť zasmiať sám na sebe, že v čom som vlastne otrokom a v čom žijem, v akom systéme. Priniesol pán režisér Juraj Bielik hru, ktorá otvára fakt veľa otázok, ktoré si dávame doma, v spoločnosti, medzi ľuďmi, a nikdy ich nemáme zodpovedené. A túto na javisku za tie dve hodinky necelé sa dozviete vlastne to, čo vás vo vnútri škrie, čo máte pod kožou, prečo vám idú slzy do očí a čo vám nedá spať. A keď možno, keď na to dostanete odpovede, tak sa vám uľaví, že východisko z toho nie je. Nemyslíte si, že na obzore je nádej? A že zmena je možná? A dokonca aj nevyhnutná? Ja neviem, ako by mali banky vyzerať rozhodne, a ani neviem, ako by mal vyzerať náš ekonomický systém. Môžem len hovoriť o tom, ako sa máme, alebo ako ten svet dnes vyzerá. To, že je v ňom kopu nespravodlivosti, to, že je, povedzme, peniaze sú nespravodlivo rozdelené v rámci sveta. A tých vecí je milión, ale to nie je nič nové. A ani dnes, ani v minulosti. Takže my rozhodne nechceme útočiť na nikoho, len chceme nejakým spôsobom možno provokovať, alebo možno priviesť ľudí k zamysleniu, lebo my sme sa tiež zamysleli pri tom. A samozrejme, že s tým asi veľa nespravím, ale minimálne možno položiť si tú otázku je prínosné a môže byť to aj zaujímavé. Bolo tu už pár bankárov, tak niektorým mám pocit, že to veľmi páčilo, a niektorí boli rezervovaní a s ktorými som mal možnosť sa rozprávať a povedali, že to nie je tak celkom úplne, ako to tak interpretujeme, ale tak ja som iba rád, keď sme vstúpili trošku na otlak a podkryli možno záves a možno primeli trošku obyčajného človeka na to, aby si naozaj nejaký dobratil tú zmluvu a prečítal aj písmenka, tie malé písmenka na zmluve času. Skutočné peniaze sú bez úrokov, už žiadne úroky. Z hľadiska úspor to nebude mať nejaké následky. Nezarobíme síce na úrokoch, ale budú to skutočné peniaze, na ktoré dohliada vláda a o ktoré sa starajú banky. Od začiatku sme vedeli, že budeme musieť prizvať k spolupráci odborného konzultanta z oblasti finančníctva a bankovníctva, ktorý nám pomáhal pri tvorbe prekladu, ktorý vytvoril aj režisér Juraj Bielik. Ja som sa teda pýtal toho nášho spomínaného konzultanta, že najmä na niektoré, povedzme, vypetejšie situácie, že či to nie je trošku pritiahnuté za vlasy, alebo... Ja on mi povedal, že nie je. Takže to je jediné, na čo sa môžem spoliehať a odvolávať. Ale ja si myslím, že vo výsledku o to nejde, pretože naozaj tu skôr ide možno o nejakú metaforu, o obraz toho života, obraz spoločnosti. Vedeli ste, že pokutovanie z bank No tak, vedeli ste. Už teraz je to aj tak dosť metúce, nie? Prav sa. Takže dámy a páni, ako sme vám sľúbili... Bankári! Ja nenávidím dluh. There is nothing quite as beautiful as cash. Zarabaj cash, zarabaj cash, zarabaj cash, zarabaj cash. Money for nothing. Prachy sú prachy a život taký krásny.